Dobre. Ako sa máte? Tak, primerane na okolnosti. A tak parlament nezasadá? Tak áno, v tomto smere je to. Dobrý deň, prajem. Je to niečo lepšie, ale samozrejme, že je to po iných starostiach. Máte povinnosti, hej? Áno, dobrý deň. Pozerali ste včera prezidentskú debatu? Pozeral som. Čo hovoríte? Tak neviem, sú takí, čo hodnotia, každý má toho svojho asi preferujúceho kandidáta. Niekde čítam titulky, že Pellegrini to natrel Korčokovi, potom to zopačne. Ale tak čo som ja čítal, tak že to je vyrovnané. Aha. Tak neviem, že či sa to tak aj vyvíjali. Ale ako nevnímal som to tak, že by mohol jedna strana totálne návrtko, určite nie. Hej. Každý tu má svoju argumentáciu a viete, čo sa spýtam ešte? Čo? Hej, hej vás pošlo, len... Dobrý deň, prajem všetkým. Dobrý deň, do štúdia.